Po dlhšej dobe sa opäť vidíme, tentokrát ma stretávate v Čechách, v Liberci. Budete mať možnosť pozrieť sa na taký ľahší kruhový tréning z dôvodu, že som sa vrátila predvčerom zo sústredenia v Turecku, dvojtýždňového, kde som posledné 3 dni ochorela, takže po horúčkach je toto môj prvý tréning, ale nakoľko budete so mnou, verím, že to bude dostatočná motivácia na to, aby bol ako tak dobre odtrénovaný. Sme 3,5 týždňa pred Olympiou, stále čakám na potvrdenie toho, že tam idem. Bola by som rada súčasťou tohto eventu, nakoľko aj môj veľký brat Denis Wolf, samozrejme nominovaný, celý Amix tým tam ide, takže rada by som svojou maličkosťou podporila Amix a mohla nastúpiť na pódium Olympie. Takže toľko asi k dnešnému tréningu, tomu, čo sa ide robiť, čo ma čaká, čo ma neminie a poďme na to.